Viete, čo je najdrahšia vec pri výstavbe a rekonštrukcii domu? Nemusí to byť cena za materiál a prácu, ale môže to byť aj cena za chybu, ktorú ste spravili pred 5, 10 alebo aj 15 rokmi, lebo ste vtedy chceli ušetriť pár stoviek eur. A dnes vám ukážem 5 vecí, ktoré keď pri stavbe alebo rekonštrukcii odflaknete, tak už nikdy ich bez búrania a veľkých zásahov neopravíte. No a pri bode číslo 4 vám vysvetlím, prečo vám aj možno teraz hníjú steny okolo okien a ani o tom neviete. No ešte úplne na začiatok, až 90% ľudí, ktorí pravidelne sledujú moje videá, ma ešte nesledujú. Tak ak vás môžem poprosiť, uistite sa, či už ste ma dali sledovať. Hlavne, ak vás tieto videá bavia, ak vám prinášajú hodnotné informácie. No a ja budem robiť všetko preto, aby každé video bolo lepšie a lepšie. No keďže sa dom stáva od základov, tak my pôjdeme od strechy a v tomto videu si prejdeme krytinu, inštalácie, potom izoláciu stropov a podkrovia, okná a zateplenie. Sú to hlavné body, je to také DNA domu. No a ak tieto máte dobre, tak zvyšok je už len taká kozmetika. Tak ako prvé by som začal so strešnou krytinou. Ja tak vo všeobecnosti uznávam iba dva typy krytiny a to je buď falcovaný plech, či už hliník alebo pozinkovaný a potom pálená škrydľa. Nič iného by som si nedal, no a teraz vám vysvetlím prečo. Pri falcovanom plechu nie sú v streche urobené žiadne diery. Všetko je pekne skryté, používajú sa špeciálne spony, ktoré sú potom zafalcované do jednotlivých falcov. No a dá sa povedať, že strecha z vrchu, keď sa na ňu pozriete, tak je pekná, hladká, rovná, nie je v nej absolútne žiadna diera. To znamená, že žiadny potenciálny problém na to, aby mohla voda po čase začať prenikať dolu do krovu. Keď sa pozrieme na iné plechové strechy, ktoré sa často dávajú a úplne najhoršie sú podľa mňa tie, ktoré sa z hora vrtajú takými skrutkami, na ktorých je gumička, tak to za mňa nie je úplne šťastné riešenie, pretože vplyvom počasia a podmienok, aké sú vonku, tak táto gumička časom sprhne a voda začne pretekať postupne a pomaly dolu do krovu a začne hniť krov. Nedeje sa to samozrejme hneď, deje sa to až po 15, niekedy až 20 rokoch, ale není ani otázka, že či sa to stane, ale skôr kedy sa to stane. Výrobcovia často argumentujú, že stačí vymeniť iba tie gumičky potom, skrutky a je to v poriadku. Nie vždy to je také jednoduché, pretože ak sa to vymení neskoro, tak už tam je vyhnité také hniezdočko v tej kontralate alebo v tej strešnej late a už tam tá nová skrutka nemusí držať. Poznám osobný prípad, kamarát to povymienial, ešte to aj silikonoval a nepomohlo to. Pretekalo to, za pár rokov musel zhodiť celú krytinu a dávať na novo falcovaný plech. A verte mi, že určite po 10 alebo 15 rokoch bývania sa vám nebude chcieť riešiť nová krytina. Ja mám na streche falcovaný hliník, čo je za mňa jedno z top riešení, pretože hliník nevyžaduje žiadnu povrchovú úpravu, jednoducho povedané nehrdzavie a výrobca udáva naozaj, že životnosť až 80 rokov, takú tú deklarovanú dá sa povedať, čiže vás to prežije, urobíte to raz, aj keď možno trošku drahšie, ale už sa nikdy k tomu nebudete musieť vrátiť. No a teraz sa pozrieme na škrydlu. Pálená škrydla je tiež veľmi dobrá. Samozrejme cena je trošku vyššia ako pri tej betónovej, ktorá sa dáva, ale keď si pozriete staré domy, aj storočné kľudne, ešte stále je na nich pôvodná pálená škrydla a tieto domy stoja. S betónkou nemám moc dobré skúsenosti, nakoľko je to iba betón, ktorý je potiahnutý nejakou glazúrou a poznám prípady, čo sa reálne deje. Začína tam rýchlo začať rásť machy, no a takisto tým, že tá glazúra je iba z vrchu a keď sa vytvorí na tom čielku tých jednotlivých škrydel mach, tak voda začne vzlínať smerom dohora. No a betón je taký, že pije vodu, no a tým pádom je celá tá škrydľa vlhká a od nej zase môžu hniť tie strešné laty. To je jedna vec, ktorú som si všimol pri týchto betónových škrydľách a druhá, že normálne ten piesok sa časom začne vymývať a steka do ríny a normálne sa stáva, že v rínach je nános piesku a to je práve z týchto betónových škrydel, čo vymýva voda. Čiže zás nemusí to byť zlé riešenie, ale není to také trvácne, ako by malo byť. To znamená, budete sa k tomu musieť vrátiť možno za 20 rokov. Mne by sa to osobne riešiť nechcelo a zase stavať lešenie okolo celého domu, vymieňať, potom zistíte, že už máte zhnitý aj krov, tak vymieňať aj laty, prípadne krokvy, takže tu odporúčam si radšej priplatiť a radšej niekde inde ušetriť. Potom existujú aj napríklad rovné strechy, tam sa dáva fatrafol, určite lepšie ako asfaltové pásy moc nevydržia, praskajú, treba ich opravovať. Fatrafol je dobrý, takisto aj trvácný, ale treba ho dobre urobiť. Pretože keď v niektorých zvaroch není to prevarené úplne tak, ako má byť, sú tam malé dierky,
a voda sa môže pod to dostať. Takže toľko k tejto krytine. Samozrejme, ak máte na to iný názor, kľudne mi napíšte do komentára, ako máte aj vy krytinu, ako ste s ňou spokojní. No teraz prejdem na rozvody kúrenia a vody. Tu sa naozaj neoplatí šetriť, pretože väčšina týchto rozvodov je buď v podlahe alebo v stene. To znamená, že aj malá porucha by znamenala výrazný a veľký stavebný zásah, že by ste museli buď rozbíjať potier alebo obklady v kúpeľke a tak ďalej. Takže určite odporúčam iba tie najkvalitnejšie systémy, značkové fittingy, pretože kolienko za 5 eur, keď praskne, môžete rozbiť pol kúpeľky. Všeobecne odporúčam buď plastohliník z kvalitných komponentov, značkový, alebo potom Rehau, to je veľmi dobrý systém. Už v tejto dobe by som sa vyhol tým plastovým PPR-kam. Není sú úplne zlé, ale keď sú schované pod zemou, respektíve pod potierom, ani si nemusíte niekedy všimnúť, že tam nastal nejaký problém. Stane sa, že keď tam sú pnutia, tak to môže prasknúť a potom nastane problém. Nemusí sa to stať, sú prípady, že to prežije aj 50 rokov, záleží od prípadu, ale naozaj by som na tomto nešetril, pretože každá malá porucha znamená veľký zásah do domu. No, tretí bod je veľmi dôležitý a tu sa stretávam najčastejšie s chybami a je jedno, či sa to realizuje svojpomocne alebo či to robí nejaká firma. Sú firmy, ktoré sú na toto veľmi dbajú, sú kvalitné, ale na druhej strane je to vždy o zamestnancoch a keď to ten zamestnanec odflakne, tak firma môže byť špičková, ale môžu sa vyskytnúť chyby, preto by som to radšej vždy skontroloval a to je izolácia podkrovia. Teraz sa ani nebudem až tak baviť o tom, že akú izoláciu použiť, či už minerálnu vlnu alebo striekanú izoláciu, fúkanú celulózu. Každá má tie parametre trošku iné a je na niečo iné dobrá a na niečo horšia. O tom chcem urobiť samostatné video, kde porovnám izolácie podkrovia, ako je minerálna vlna, celulóza fúkaná, potom striekané, pur izolácie. No a všetko toto by som spracoval a porovnal do samostatného videa, pretože každá má iný tepelný odpor, ale nie je to iba o tom. Jedná sa tam hlavne o tú difúziu vodných pár. Ako sa ktorý materiál správa voči vlhkosti. Či tú vlhkosť pohlcuje a drží v sebe, alebo či ho pekne odovzdáva preč. No a na toto viac menej každý z týchto zatepľovacích systémov vyžaduje dobrú parozábranu, alebo ináč povedané nepriepustnú fóliu, na to, aby sa vlhkosť, ktorá je vnútri v dome, nedostala do izolácie. No a tu sú dôležité detaily. Nestačí iba natiahnuť fóliu, ale musia byť naozaj poctivo utesnené všetky spoje. Kolo stien sa dáva tmel. Už som sa stretol aj s tým, že tento tmel nebol, že chýbal. A to je veľká chyba, pretože potom pára, ktorá je v miestnosti, vždycky je vnútri väčšia vlhkosť ako vonku a tá pára potom okolo stien preniká do izolácie, napríklad do vaty a tá vata vlhne a časom môže plesnieť. A potom stráca samozrejme aj tie tepelno-izolačné vlastnosti. To znamená, že okolo obvodových stien musí byť tmel, niekedy sa tam dáva ešte aj páska, no a takisto aj všetky spoje, ktoré sú medzi fóliou, musia byť prelepené páskou. Je to špeciálna páska, stretol som sa s tým, že dávali obyčajnú, dá sa povedať klasickú tú plastovú pásku, ktorá bola iba natretá, akože že je kvázi hliníková, ale nebola to tá originál hliníková páska, ktorá sa na to má použiť. No a tam je tá nevýhoda, že ona po nejakom čase prestane, to lepidlo proste zdegraduje a sa odlepí a potom tam vlhkosť môže prenikať do toho zateplenia. A úplne najväčší problém, s ktorým som sa stretol tuto pri tejto parozábrane, je elektroinštalácia. Keď dávate svetla, tak existujú špeciálne prechodky, taká gumička, kde prepcháte kábel a tá gumička zatesní okolo káblu to, aby tá pára sa nedostala do toho zateplenia. Naozaj aj pomerne malá dierka dokáže spôsobiť, keď tá pára tam kontinuálne každý deň preniká, tak dokáže to spôsobiť dosť veľké problémy a napríklad vata v tých miestach fakt dokáže splesnieť a sa tak znehodnotí. No a ešte veľký problém je, že keď sú bodovky, tá bodovka ona je zapustená vnútri, tak často to elektrikári robia tak, že fóliu vyrežú, dajú tam tú bodovku a vtedy to je úplne zle, pretože tá fólia je prerušená a pára má voľný priebeh, môže prúdiť hore do vady. Takže na toto si dajte určite pozor. Radšej sa oplatí kúpiť pásku, ktorá stojí 5 eur a poriadne všetko prelepiť. Ja osobne som to robil tak, že mám medzi parozabranou a sadrokartónom medzeru, takých do 10 cm. Niekto vraví, že to je dobré, niekto nie. Podľa mňa to až tak na tom nezáleží. Ja som ho tam tú parozabranu hlobil takými klincami so širokou hlavičkou, ešte som dával aj podložku, že som si poskladal tú parozabranu tak, aby sa neprederavila. Každý jeden klinec, čiže každý jeden spoj som ešte nakoniec aj prelepil páskou. Som úplne eliminoval aj tie najmenšie dierky, aby pára mi nemohla prenikať do tej vaty. A keď máte takto dobre urobenú tú izoláciu, tú párotesnú fóliu,
tak už potom až tak nezáleží na tom, že či to je vata, či to je PIR, striekaná izolácia alebo celulóza. Ale ako som hovoril, viac o takýchto porovnaniach medzi tými jednotlivými izoláciami bude v ďalšom videu. Ďalšia téma sú pásky okolo okien. Určite to mnohí poznáte, niektorí ste si to možno všimli, možno nie. Keď sa osadzajú plastové okná alebo aj hliníkové, to je jedno, vždycky sa musia dať také pásky dookola, okolo rámu. Vnútorná z interiéru a vonkajšia, to sú rozdielne, nie je to jedna a tá istá. Tá interiérová slúži ako parozábrana, to znamená, že bráni pare, aby prenikla do tej purpeny, ktorá tam je okolo okna zatesnená. A to je z jednoduchého dôvodu, pretože keby tam tá para prenikala, voľný priebeh, tak v tej purpene vzniká rostný bod. No a to znamená, že by tam začala kondenzovať voda, tá purpena by ostala mokrá a strátila by teploizolačné vlastnosti. Čiže by tam ako keby prechádzala zima dovnútra. A okrem toho tá voda by spôsobovala aj to, že múry by boli nepretržite mokré, tým pádom tam môžu vznikať plesne. Určite to aj mnohí z vás poznáte, že okolo okien v tých rohoch alebo kútoch sa tam objavuje pleseň a najčastejšie to je práve z tohto dôvodu, že tam chýba tá parotestná okenná páska. Myslím, že sa to volá. No a z vonkajšej strany, teda z exteriéru, tam sa dáva zase páska, ktorá je paropriepustná, aby ak aj sa tam nejaká vlhkosť dostane, aby pekne odišla preč. Tá osobne mám na to taký pohľad, že tá nie je až taká dôležitá ako tá, čo je vnútri. Tá vnútri je oveľa dôležitejšia, aby tá pára neprešla do tej purpeny. A keď už tam je, tak už potom tou páskou vonkajšou vyjde von, ale aj keby tam nebolo, tak nie je to až také zle, ako keby tam nebola tá vnútorná. Tu som urobil chybu aj ja. Ja tie pásky nemám. Bohužiaľ, lebo jeden predajca im povedal, že keď použijem 3D purpenu, tak ich dávať nemusím, čo bola blbosť. Ja som sa vtedy ešte tomu nevenoval, tak ako teraz, tak som nevedel. Čiže ja tam tú pásku nemám. Zatiaľ okolo okien nemám žiadny problém. Purpenu som poctivo zastriekal, dal som tam aj maltu, sádrovú omietku pekne ku tomu a pulištu, čiže až tak tá pára nemá tam voľný priebeh, že to okno, alebo ten rám okna mám zapustený trochu aj v stene. Zatiaľ sa nejaví žiadny problém, ale keď náhodou budem vidieť, že mi to začína vlhnúť, budem to musieť vysekať a budem musieť tam tú pásku doplniť a to opraviť. Takže kým není problém, tak to neriešim, ale do budúcna ma to určite čaká. Tu si môžete zobrať aj poučenie z tej mojej chyby, že ja som urobil chybu, tak vy už nemusíte. No a bod číslo 5, to už taká čerešnička nakoniec, je hrúbka izolácie vonkajšej, samozrejme obvodových múrov. No a tu môžu byť tiež rôzne materiály, či už polystyren alebo vata, ale neoplatí sa šetriť na hrúbke, pretože rozdiel medzi 10 a polystyrenom a 20 nejaký je, ale je to zanedbateľné množstvo z pohľadu toho, že práca je vždy rovnaká, alebo skôr takmer úplne rovnaká. Takisto tam musí sieťka, lepidlo, všetko, fasáda, hej. Takže všetky náklady ostávajú rovnaké a ten rozdiel je pomerne malý a na druhej strane, keď dáte hrubšiu izoláciu, bude to mať lepšie tepelnoizolačné vlastnosti. To znamená, že dom bude mať menšiu spotrebu energie na vykurovanie. No a vlastne týmto malým zmenením hrúbky, že dáte radšej hrubšiu izoláciu, tak šetríte potom náklady už celý život alebo celú životnosť tej stavby. Čiže tuto by som naozaj nešetril. Za mňa 20 minimum. Nikdy by som nedával menej ako 20, aj keď je starší dom, aj keď je novostavba. Radšej sa poistiť. Jeden z dôvodov je aj eliminovať nejaké chyby, ktoré vznikajú pri zateplení. Príklad, ide kábel v chráničke, hej, musíte vyrezať drážku na ten kábel a už zrazu, keď dáte desinu, už není desina, ale v mieste toho kábla je už zrazu iba 8 alebo 7. A keď dáte 20, stále vám tam ostane veľa toho materiálu a má to potom lepšie tie tepelnoizolačné vlastnosti. Takže tu by som takisto určite nešetril. Aj taký konkrétny príklad vám poviem. Ja za svoju fasádu som dal nejakých približne 5000 eur, čisto za materiál samozrejme. To je 200 m2 plocha, 20 polystyren, no a ten polystyren stal rovných 2000. To znamená, že ani polovicu vlastne z celkovej tej ceny, a to ešte nerátam prácu, ja som to robil svojpomocne, ale ešte kebyže prácu, to je zase raz toľko. Čiže keby dám desinu, možno ušetrím 500 eur alebo 500 až 1000 eur, ale na tej celej investícii tej fasády, alebo keď sa na to pozriete ako na celok, ako na celom dome, tak je to naozaj zanedbateľné množstvo a preto sa to rýchlo vráti na tých nákladoch na kúrenie. Keď už chcete niekde ušetriť na výstavbe alebo pri rekonštrukcii, tak dá sa ušetriť napríklad na kúpeľke, nemusíte mať špičkový obklad za 100 eur meter, dá sa aj lacnejší, ja som takisto robil. Na podlahách sa dá niečo ušetriť. Na takýchto veciach, ktoré sa dajú rýchlo vymeniť. Ale za mňa
tie nosné hlavné veci musia byť naozaj kvalitné, aby mali dlhú životnosť a keď si po 10 rokoch poviete, že kúpeľka sa vám nepáči, tak ju prerobíte, obkladačky vybúrate alebo po 15 a dáte nové. To nemá tú hodnotu. Hodnotu drží práve tá strecha, múry, také veci, ktoré sa robia na dekády. Takže na záver iba toľko, že stávajte s rozumom. Určite mi dajte vedieť, že na ktorej jednej veci ste vy nešetrili, že ste si za to priplatili a teraz to neľutujete a ste rádi, že ste sa tak rozhodli. Aby sa mohli aj ostatní inšpirovať, ktorých to ešte len čaká, alebo ktorí idú prerábať, tak dajte vedieť, že na čom ste vy nešetrili a stojí to za to. No a ak ste mi ešte nedali odber, tak teraz to môžete zmeniť. Ideme na cieľ 10 000 odoberateľov a v budúcom videu sa môžete tešiť na to. Vám poviem moje najväčšie chyby, ktoré som ja urobil pri stavbe svojho domu, ktoré by som dnes urobil samozrejme inač, aby ste sa vy mohli inšpirovať a týmto chybám vyhnúť. Ahojte.